Ahoj, máš aj ty problém zohnať pekné vianočné svetre? Tak neváhaj, dnes si nejaké spolu vyrobíme. Na začiatok budeme potrebovať najlepší biely svetrík, ale ak nemáte, tak bude vhodný aj červený. Ďalej červenú, najlepšie zamatovú stužku, čím viac tým lepšie, nožnice a zicherky. Ak ste si zvolili červený sveter, budete tým pádom potrebovať bielu stužku. Takto si zoberieme tú stužku, ktorú sme si zvolili a začneme z nej vyrábať mašličku. Ja som si odstrihla taký kúsok, povedzme 10 cm a z neho som takto vytvarovala mašličku, ktorú priložím k svetru a zo spodnej strany ju prichytím špendlíkom. Je to najlepší spôsob na jednorázové prichytenie, nemusíte nič šiť a po sezóne stačí odstrániť špendlík a sveter môžete naďalej používať aj počas bežného roka. Teraz už vidíte, že odstrihujem končeky tej stužky, aby to vyzeralo tak krajšie. Myslím, že tento svetrík vyzerá hotový veľmi pekne a že to zvládne úplne každý. Na druhý projekt som si zvolila rúžový svetrík v takej pastelovo-rúžovej farbe, pretože tento rok je to farba tohtoročných Vianoc. A ďalej som si zvolila takú zamatovú sivú látku a predlohu nejakého obľúbeného vianočného motívu, nožnice, ihlu a niť. Ja som si ako obľúbený vianočný motív zvolila sobíka. Teraz som ho priložila k tej zamatovej látke a s bielou kriedou ho obkresľujem. Na predlohu som použila obyčajný kancelársky papier a krieda nie je nutná, potrebujete ju len ak obkresľujete na nejaký tmavší podklad ako ja teraz. Na blčí podklad vám dobre poslúži aj obyčajná ceruska a na strihanie doporučujem manikúrové nožničky, s ktorými sa ľahšie strihajú horšie dostupné časti, ako sú napríklad parohy alebo uška. Teraz môžete vidieť, že si prichytávam tú predlohu, ktorú som si vystrihla z látky o ten svetrík, aby tam poriadne držala. A celý ten motív prišiem k svetríku ihlou a niťou rovnakej farby. Potom po sezóne, keď už nebudete chcieť vianočný motív, stačí jednoducho toho sobíka alebo akýkoľvek iný motív ste si zvolili jednoducho vypárať a svetrík môžete ďalej používať. Pri takomto type projektu sa môžete úplne vyšantiť, pretože je strašne veľa motívov, ktoré si môžete vytvoriť. Ja som si urobila ešte jeden svetrík, červený s bielým srdiečkom, čo je tiež pekný vianočný motív. Ďalší projekt patrí k mojim najobľúbenejším, dokonca by som povedala, že úplne najobľúbenejší. Potrebujete na neho tmavší, najlepší čierny sveter alebo tmavomodrý sveter, nožnice, ihlu a niť rovnakej farby, zicherky a veľa bielých guličiek. Takéto podobné látkové alebo plyšové guličky sa volajú aj pompomy a dajú sa kúpiť ako na internete, tak aj v galantériách alebo v rôznych obchodoch, kde predávajú potreby pre tvorivé duše. Ja som si ich však vyrobila, pretože som mala doma zbytočný pás takej kožušinky, ako vidíte na pozadí. Vystrihla som z nej rôzne malinké kúsočky, ktoré som potom zošila ihlou a niťou, zatiahla som a tým pádom sa celý ten kúsok spojil a vznikla takáto ako keby vločka. Ono to má aj symbolizovať vločky na takej oblohe, na pozadí oblohy, to má byť vlastne ten svetrík ako celok. A tie vločky teraz jednoducho opäť zicherkou prichytíme z druhej strany svetríka a bude to teda pôsobiť ako tá zasnežená obloha.
Na posledný projekt som zvolila svetrík takej petrolejovej farby, ale kľudne môže byť bledozelený, tmavozelený alebo aj tyrkysový a kľudne aj hociakej inej farby. Ďalej budeme potrebovať veľa zicheriek a rôzne ozdoby, ktoré si dávame na náš vianočný stromček. Ja som zvolila takéto drevené alebo potom moje ručne vyrobené srdiečka a ručne vyrobené muchotrávky. Muchotrávky som vyrábala už veľmi dávno, takže postup vám poviem len veľmi v krátkosti. Stačí vám červená a biela látka, z ktorej si vystrihnete jednotlivé dieliky, naplníte ich vatou, zošijete, potom prišijete spodok biely k červenému vrchu a ten červený vrch potom už iba dotvoríte bielou farbou na textil. Ja som na to použila gumu na ceruske, ktorú som namočila do tej bielej farby a urobila som jednotlivé ďubky na tej muchotrávke. Nakoniec stačí opäť zobrať iba zicherku a z druhej strany jednotlivé muchotrávky pripevniť k svetríku. Takto si v podstate môžete ozdobiť akýkoľvek svetrík, ktorý máte doma, s akýmikoľvek vianočnými ozdobami, ktoré vás bavia a ktoré sa vám páčia. Fantázii sa v tomto prípade medze vôbec nekladú. Dúfam, že ste sa trochu inšpirovali a že nebudete iba kupovať, ale že si skúsite aj vy vyrobiť nejaký vianočný svetrík. Budem sa na vás tešiť aj zajtra. Majte sa pekne, ahoj!